no Santa Rita. Takže ja vás vítam pri novom videjku, tentokrát to bude po dlhšej dobe znova pri hre Hearthstone. Diel to bude asi štvrtý, ale to ja úprimne vám poviem, že fakt neviem, ktorý to je diel. To bude fakt pravda. No a ja si myslím, že môžeme sa pustiť do hry, predsa len už som teraz dlhšie nenatáčal, dokopy to dosť dlho, tak to musíme zmeniť. Si myslím. Už som totiž to chcel včera natáčať aj predčerom a vždy som buď to na to zabudol, alebo niečo iné. No, takže je tu hra Hearthstone, ktorú si vyžiadal jeden môj človečik, čo ma pozera. Teda už to predminule písal, alebo minule to písal. No, takže, tu je. Pustíme sa do hraní. Dobre, máme tu pár balíčkov, ktoré som si postaval. Takže ideme za Warlocka, pretože ten je the best. Je proste úplne že najlepší a počkáme, dokým sa to načíta, dajme tomu. No správne by som mal povedať to, že dokým sa nájde nepriateľ. Takže sme proti trollovi. Ja som menej troll. Takže máme tu pár dobrých karát, sú fakt že dobré, ale na rozohratú časť hry. Čiže ja budem dúfať, že mi príde niečo fajnové, niečo mega. No to by sa dal, to by sa dal. No táto karta na ľavo je mega a táto taktiež, ale nepadlo tam žiadny taunt, čo je... no škoda, takže budeme čakať. Uvidíme, čo tam dá nepriateľ na stôl, či bude aktívny, alebo bude taktiež neaktívny na začiatku ako aj my. No asi bude aktívny, pretože už si zbiera tam body. No čo dáš? Á, taunta, no takže je útočný. No, s tým by sa malo dať čo dorobiť dať. Ak by mi prišiel taunt, tak by to bolo oká. No a tože už by si mal otočiť kolo. I greet you. No už, akože... proste na Hearthstone neznášam toto, že proste... vy ako blbci čakáte to. To je asi tá najnudnejšia časť, preto mám hrať hry, ktoré sú aktívne. A práve prišiel druhý, oný. To je mi tam na dve veci. No, takže ma... raz ma buchne, alebo počkajte, takto. Možno by mi prišiel taunt. Tak nie. Tak nie, dobre, no. Ďalšie kolo už začnem hrať, pretože už to bude problémik, ale nie, ešte by som... Uvidíme. Nemám dobré karty teraz, také malé. Celkom problém, ale... no, uvidíme. Podľa toho, čo on vyťahne. Ak už vyťahne niečo, on ak už ďalšie, tak už začnem asi aj ja teda budem musieť, aj keď neviem čo. Teda, teraz predpokladám, že on vyťahne to téma, pretože... čo? On nevyťahol to téma. Tak to je idiot. Nevadí, takže prišla nám práve malá karta, ktorá je celkom silná, ale dá damage mne, hej, čo je celkom škoda. A ešte spravíme toto a toto. No a teraz sa to bude healovať, že až pozerajte. Takže jeden heal šiel tej postavičke v strede a jeden heal šiel healovačke. No a som teraz zvedavý, čo porobí on. Kam zautočí, na mňa alebo na niečo úplne iné. No som zvedavý. Každopádne, ak to prežijeme, teda, no, celkovo ďalšie kolo. Dá voľka tohto traktora. Ja tomu hovorím, že traktor, lebo to tak vyzerá. A to je úplne taká mega vec, že na začiatku svojho kola to niekomu dá damage z nepriateľského kola. A to je úplne mega. To je mega giga extra. Hele, on mi zničí všetky karty. Pesina. Nie. Tu je idiot. On toto poriešil. Toto fakt poriešil. Už to akože dosť málo HPčka, ale mne to nevadí. Shit. Čítal som, že vlastne tento dá heal tomuto. A vlastne táto karta by útor z tohto prežila. Čakal, to som čakal. Že teraz neprežil. Ale no tak, taunt. Si robíte prdel. Musím zdaviť, čo ešte spraví. A už by si akože nič nemusel, už mi to zdávaš zabrať. Už mám 10 HP čo dole, takže to... to je moc. No, čo tam ideš mi porobiť? No, to sa ešte dá. To sa ešte dá. No, to už je špatný. Sranda je, že ja som ešte... no, parádne. Ja som ešte začiatočnú kartu nezničil v podstate. Čo
ťažkom poryti. No a práve teraz využívam jednu dobrú kartu. A to vlastne, že dostane toľko damage a HPčok, koľko je karat na stole v podstate. Ťažkom fajná karta. A ja teraz moc nemám čím akože útočiť. Ani nemám čím rozbiť ten taunt. No nevadí, nevadí. Uvidíme, ako sa to vyvine. Ďalšie kolo, ak tak vytiahnem tieto dve. Murlokovú vytiahnem asi, lebo... Nikdy neviete, kedy potrebujete nejaké obete maličké. A tí sú na to najlepšie. Podľa toho ešte, čo vytiahne on, to bude ešte sranda. Uvidíme. I wonder. Me too. Čo ti poviem? Ja ti poviem, že... Greetings. Ale tak, daj pokoj. Aha. Vidíte, ten traktor je mega. Ušetrí vám prácičku. No, konečne nejaký taunt, tak sa mi to páči. No, tak sa mi to páči, presne tak sa mi to páči. Tam mám plný stôl tarat, takže on už nemá čo moc čo robiť. Takže nemá moc šancí, ale nikdy... som sa naučil, nepodceňujte nepriateľa, pretože až by tam dal nejaký napríklad plošný damage všetkým, tak to by som už po prdelke. Takže nikdy neviete. Takže ja ti len poviem, že greet you. alebo nie, sorry. Alebo, to tým niečo robí nepriateľ, vtedy by to dej. Aha. Čo? On mi zmenil taunta. Ja nemôžem nič vyťahovať ďalšie? Ja nemôžem vyťahovať nič iné ďalšie na stôl. Robíte predel. A už ho bijem. Už má podobné života, že to je fajné. A som zdaví, čo bude robiť. Ale čo viem, tak šaman nemá žiadnu kartu na plošný damage, takže by to malo byť OK. Práve mi zničil taunta, čo je trošku desivé. Uvidíme, čo s tým spraví, ale asi nič. Neviem. Vytiahol si ďalšieho taunta, či bože, to téma. Ale tento je mu teda na dve veci. Obchať si ho do rite a nič s ním nerobiť. No, ten traktor mohol zase niečo iné, ale nevadí. No a teraz spravíme jednu krásnu vec, a to, že všetky dáme plus jedna damage, aj život. To proste, to je také mega, keď máte plný stôl za čoho, tak... Ja by som už v podstate mohol rozbiť, ne? 8, 2, hej, už ho rozbijem. Takže idem rozbiť. Čau párky, mal som ťa rád. A dám mu ešte, takto. Tam máš. Tadá. A dal som, hej, vyhral som. Mal som quest dať 100 damage každému debilovi proti mne. Ale ne. Takže. Ja si myslím, že môžeme asi vyskúšať nejakú inú postavu, nech to nie je celé o Warlockovi. Takže si vyskúšame napríklad takého Mage'a. Prečo by nie? Takže sme proti Malfurion, lebo tak nejak sa to vyslovuje. A... toto sú celkom fajné karty, takže ja vymením len túto, pretože je dosť vysoká a budem dúfať, že mi príde niečo menšie. No, je to menšie, ale je mi to tak na dve veci. Je to taká karta, čo menej stojí, ale je do pozdejšej fázy hry. Ale nevadí, to sa stáva, musíte to brať na ohľad, alebo jak sa to povie. Musíte proste s tým rátať, že vám padne aj niečo sprosté. No. My teraz počkáme, do čím nepriateľ bude dačo robiť. Lebo očividne, nič nerobí. Ja to radšej no, už som chcel povedať, strihnutie. Dobre, takže hrám. Ideme prvý, čo je trošku nepriateľské proti... ale nevadí, nevadí. Uvidíme, čo spraví on. Takže zatiaľ my tu ideme rozbombardovať celú mapu, dokým sa to dá. Čakajte. Potom budem pokračovať. Takže to by sme mohli spraviť takto. Môžeš ísť. Ja pokračujem bombardovaním. Takže zhasneme, zavreme, rozbijeme. A rozbijeme, rozbijeme. A rozbijeme. Tak. Ale no tak. prišla mi taká istá druhá karta. Tak, tam máš. Teraz budeš byť pol roka. No a poď. Som zvedavý, že sa teraz s týmto spraví.
A tuším, že roguje, čiar sa volá druid, ne? On sa volá, že druid. No, takže druid nemá nič plošný damage žiadny, takže to by mohla byť moja výhoda. Ale ako som sa už veľakrát naučil, nikdy netreba podstrievať nepriateľa. Aj keď niekedy ich stačí. No presne, o to som hovoril. Dá damage všetkým, no ale takú kartu mal. Čo sa stáva málo kedy, ale je to tak a ja s tým nič nespravím. Nevadí, takže dáme tu mať Tauntika, lebo je to aktuálne najvyššia karta, ktorú mám a poď. Well played, mu poviem aspoň. Well played. Ja na to ešte zabudnem, niekomu pogratulovať, že dobre zahral. Takže... čo to spravil? A uvidíme, čo ho zabije. Nieee. Ty vole, čekaj na mňa. Sorry about that. Thanks. Thank you. Čo nič, čo šlo na mňa. No nevadí. Ja to spravím, čekajte. No, spravíme to asi tak, že to dáme na neho a ďalšie kolo určite rozbijem. Paď. Čo spravíš? No, uvidíme. No, parádne. Aha, tam je. To nešlo po domových predstav, ale nevadí. My si tu hodíme tohto Tauntika, lebo je dobrý. A... myslím, že môžeme spraviť ešte... asi aj... vlastne, pretože sa pozrite na to, tak táto karta a táto karta sú úplne také isté. No, takže, teraz jak to spravíme? No. Buď to zautočím sem s týmto, alebo týmto. Jeden z toho musí byť dit. Asi tento. Lebo nemá taunt. To už môžem začať byť jeho. Máme vyrovnaný heal. To je dobré znamenie. Keď ho máte ešte menej ako on, tak to už je... deeper damage. Ale no tak. Si ďalš prdel. Aha. Ja by som to mohol zneužiť. Ja mu teraz tú kartu rozbijem. Lebo dám mu jeden damage. A jeden damage. A dám si ešte takto, 8 života. Práve som si dal 8 heal v podstate, pretože keď na mňa zautočí on, dostanem 8 armoru, čiže v podstate 8 heal. Ale on tam daj s týmto pokoj. Toto nemám rád, pretože je idiot. A tohto tiež nemám rád, pretože je silný. A toto tiež nemám rád, pretože rozbije mi tá auta. A ja mám málo tarát, musím niečo prísť. Super, som si aj pomohol. No nič. Budeme dúfať, že tam nám aj nič nevytiahne ďalšie. Čo som to chcel? Ja áno, vidíte napríklad teraz ja mám dve karty, no a nepriateľ má kopec. Hej, má ich 7 a to je fakt o dosť viacej než ja. Takže stačí, aby vytiahol, no ešte pár takýchto karát. A prehral som, pretože mne nechodia žiadne silné karty do písmena, doslova. A ja sa môžem posrať. Lebo mi nechodia. Ja sa by to tak... budem sa tu brániť tautami, ktoré nemajú žiadny útok, proste ty vole. No nič, ak mi nepríde žiadna dobrá karta, tak som skončil, to je vám jasné. Stačí, aby mi pobil tie taunty a už mám... No ešte viacej, preboha. Omega! Daj pokoj. No, až ma rozbije teraz. Aha. Takže teraz mi neodbude nič. Lebo dá 8 damage a 8 som mal. Ako ten Sacred. To je vole. Akože je to dobrá karta, ale ja potrebujem niečo silné. Chopíte niečo silné? Niečo poriadne silné? Brrrr. Ešte akože šanca je, že mi niečo padne, nejaká dobrá karta, ale... no, uvidíme. No, lebo on si udal znova, ty vole! Si robíš prdel. Toto by chcelo... plošný damage. Aha, a mage má plošný damage. Keby mi prišla tá karta... keby mi prišla karta na plošný damage, tak ho rozbijem ako nič. Kurník, neprišla mi. Toto má damage. 4 plus 1... 9...
4, 13. Ty vole, to by som mal prežiť LTT doslova do písmena. Doslova do písmena by som to mal prežiť LTT, pretože ja spravím toto. Ale túto tartu už nerozbijem. Teraz keby mi prišiel plošný damage, ktorý stojí 7 mana a dá damage všetkým po 4, tak by som sa zbavil... Shit! 5, 5, 10, 16 a už ma rozbil. Už ma rozbil! Čau parky! A keby prišla tá tarta, tak by som vyhral. My thanks to you. Veď ja som šutol... Šutol. Haha, nerozbiješ ma, som sa rozbil sám. No keby mu ale neprišiel rada to dobral, tak by som ešte možno vyhral, pretože... Náhoda je svinia. Napríklad ako uňho. No, takže toto bol prepadák, vidíte, že vlastne za nič iné ako mage mi moc nejde. Ja čeknu, koľko natáčame a uvidíme, koľko budeme natáčať ďalej ešte. OK, natáčame zo 16 minút, takže dáme si ešte jednu hru za Warlocka, aby sa nepovedalo, pretože Warlock je moja obľúbená postavička v hre a je to tak. To mi teraz pripomína, že ja som hral s kamarátom hru jednu, teda skúšali sme jednu vec. A on totiž to vytvoril takú jednu OP kartu. Vlastne mal kartu, zvyšoval jej akoby život, potom ten život zdvojnásobil. A zdvojnásobil a život zrovnal s damageom. A vyšla mu taká mega karta, ktorú môžete teraz vidieť cez celú obrazovku v podstate. No tak toto mu vyšlo. To bolo fakt mega, že... Proste fakt mega. Ale zase na druhú stranu, keď si to tak vezmete, tak on je to veľmi ľahké zničiť, predsa len... Napríklad už len taký Roguna má kartu, ktorá má možnosť niečo destroy, že úplne zničiť. Takže už len tam by napríklad pohorel, hej, ale napríklad postava, ktorá napríklad nemá nič ako zničenie karty, tak si potrpí riadne. No ma, takže je to mage. Proti mageovi som už dlhšie nehral, mám pravdu povediac. Takže ťa gritujem. Hello, dobre. Odberiem si život a damage. Tak a poď. Čo budeš porávať proti mne? Nič. Bol by som rád, keby nič. To by som bol taký šťastný, že... Just like you, jo? A teraz? To je politi. Ja mu nemám ako rozbiť. Ty vole. No buď to, hodím kartu. No ty vole, toto čo, ako mám teraz toto riešiť? No buď sa... Zbavím ten... No. Ale hej. Bude to tak lepšie. Bude to tak lepšie, pretože... Obe mi s tou kartou narobil veľké problémy. Keby aj tak, keby toto nezničil, tak ešte ja plánujem ďalšie kolo vydať vonka tohto. A jemu by odbudla až 3 života, čo je fakt dosť, hej. A... Shit. Neviem, či to teraz spravím, pretože on má tam secret. A secret na Mage'a môže byť buď to 8 života, ako som mal ja, alebo kopírovacia karta. Čiže to, čo dám ja vonka, skopírne. To znamená, že ja... Nič dobré to vonka navadím. Je to kopírovacia? Je to kopírovacia karta. Kurdik. No to som si pomohol. Aspoň viem, že už to tam možno nebude mať. Čože dopadne, ďalšie kolo určite vyťahnem toto. To je fakt dobrá karta. Ktorá vám dáva kartu, keď niečo keď vám niečo zdechne. A fakt pomáha. Pýtate, máte plný stôl niečoho, takže pídi karát. A hodíte tam toto, tak je mega. A ty čo porábaš akože? What? Shit. Teraz by to chcelo damage 1 na všetko.
No je jasné, že mu... Musím rozbiť toto. On tam má až taunta. Tak to je poriti. No takže idem... Toto spraviť. A hodím si sem taunta. Tak na pohľad. Práve som sa zbavil dosť veľa dobrých karát a minul som ich na nízke karty. To znamená, že tento Snifiak, čo je proti mne, je nejaký dosť dobrý hráč, pretože... Má dosť dobrú taktiku a ja zrejme prehrám, pretože... No, som proste šitný hráč ešte, dá sa povedať. Alebo teda sú ešte lepší hráči než ja. Dobre, takže práve tu vydal kartu ohromných rozmerov, takže... Ja budem musieť niečo robiť. Napríklad toto a toto. A ďalšie kolo by som mu mal pohodnesnečiť, takže... Dobre. Ak mi on zautočí touto kartou sem, tak by som mohol ho zničiť ešte tohto. Ide o to. On mi zautočí týmto, ja mu odoberiem 3 HPčka, týmto mu odoberiem ešte jeden a týmto ho dorazím. A zároveň si kvôli tomuto zoberiem ešte jednu kartu. Čo fajné. Shit. No nebudem si ťahať za každú kartu. Toto na part. Ha, nechal mi ausu, dík. Nechal by ovcu, ako je to fungovať. Super, nechal mi ovečku. Tam máš. No, je to trošku bolestivá karta, ale... Takto... Á, paď. No, vidíte, napríklad ja mám teraz 3 karty a on má celých 5, no, 4. Už sa to zrovnáva, ale ako vidíte, ťahá stále lepšie a lepšie karty, čo... V mojom prípade je dosť nepríjemné. No a táto karta je super. Takže toto si vyťahujem. A taktiež si vyťahujem ešte... Toto. Behold the might of Stormwind. No, to by mohlo ísť. A teraz ako? No a to spravíme si takto, najjednoduchšie. Čo, on ho zabil? Jasné, moja chyba, ja som sa pozeral po životoch a nie on. Nevadí. Čiže dopadne, on mi teraz akože nemôže nejak uškodiť, nejak extra. Takže uvidíme, čo spraví. No, toto akože dosť naotravuje. A ďalší secret, si robíš prdela, to bude kopírovačka, tak ťa zaštotím. No a ešte aj damage, Jasne, prečo by nie? Jasne. Ešte aj do mňa, jasne. Chod domov, kámo, chod domov, ja si idem rozbiť, ja idem. Dobre, takže je to kopírovačka? Nie, práve si pridal 8 HPčok, kto ho zadku tam? Ja mňa neprichádzajú ako taunty. Musím si to potom do bala ešte pridať viac tauntom, pretože čím ďalej hrám, tým menej ich dostávam. Napríklad za túto kartu by som mohol nahradiť niečo s tauntom, hej. No a teraz čo budeme robiť, pretože jedna z tých karát mu zostane na stole a mňa to trápi. Ale že strašne. Dobre, môže mi dať maximálne 3 damage, takže to aspoň pohodičke. No a poď kámo, som zvedavý, čo s tým spravíš. Mám tu ešte akože zistí ako taký plán B. Shit, a teraz mi rozbije všetko. What? On mi fakt rozbil všetko? On mi fakt rozbil všetko? What? What? On mi rozbil všetko? Oh my god. Ešte aj ten moja karta, čo má 6-6. No ja čujem. Tak toto som nečakal. Takže... Už som myslel, že vyhrám. Wow! No, takže teraz mám takúto šatu rozbiť, že až. Stačia mu dve karty, čo má on, na 6-ový damage a som dole. Alebo má 10. Ty vole! Toto bol fakt dobrý hráč. Tak toto, hej. Mal OP karty. Hahaha, za to. Môže za to, lebo má to pay to win. No nič, takže nebude to nejak ešte teraz zdržiavať. Ja sa ešte pokúsim vydať jedno videjko. Uvidíme z čoho.
Aktuálne som dosť hrával OTTD, ak to niekto pozná. A viac info bude v tom videu, ako vydám. Problém je, že on nenahráva Fraps. Ho, takže to bude ešte problém. No, teraz sa do toho pustím. Takže ja som rád, že ste si pozreli toto videjko. Až ste ho dopozerali do tejto chvíľke, že ste ho dopozerali až sem. Dnes sa budete dať like, samozrejme. A komentári, že sa vám videjko páčilo a že chcete ďalšie. Ja by som to vedel, že chcete ďalšie, tak stačí. No, hľadete like. Ale až sa vám videjko, že ozaj páčilo a chcete ma nejak viac podporiť a dáte mi like, ale že máte takú chuť podporiť ma ešte viacej, tak mi napíšte napríklad, že good videjko, daj ďalšie videjko, alebo tak, že proste niečo vás napadne, že budete mať chuť niečo napísať. A ak nebudete, dajte iba ten like. To bude stačiť. Takže nebudem ja vás zdržiavať o čas a čaute pri ďalšom videjku.